Meniť identitu úspešnej spoločnosti s dlhoročnou tradíciou nie je len kozmetická úprava, ale je to strategické rozhodnutie. O tom, kam Codis kráča a aké má globálne ambície, sa dneska porozprávam s tým najpovolanejším CEO Michalom Fischerom. Michal, prečo sa Codis Slovensko zmenilo na Codis Solutions práve teraz? S touto myšlienkou som sa už pohrával asi posledné 3 roky a stále som si hovoril, kedy bude ten najlepší čas. A presvedčilo ma, že minulý rok sme oslavili 30-ročné výročie založenia Codisu a povedal som si, toto je ten správny moment, kedy by sme mohli naozaj zmeniť názov firmy. A to Slovensko, ktoré nás trošku limitovalo v zahraničí, z toho vynechať. Nechcel som to ale robiť rovno v tej 30-ke, ale po 30-ke, lebo ako sa hovorí, že človek začína byť najproduktívnejší práve po 30. roku veku, keď už z neho vyprcha tá mladická nerozvážnosť. Áno, tak to dáva zmysel. A ak by si, možno trošku náročnejšia otázka, ak by si mal jednou vetou túto zmenu opísať, tak aká by to bola veta? To je veľmi dobrá otázka, neviem, či sa to dá opísať jednou vetou, ale skúsim. Nie je to revolúcia, ale je to evolúcia. Evolúcia v zmysle v tom, že Codis sa vyvíjal z firmy, ktorá na začiatku vznikla ako dodávateľ hardveru a spotrebného materiálu, kde sme postupne začínali písať nejaké menšie mobilné aplikácie pre našich zákazníkov, až po systémového integrátora komplexných riešení, ktoré integrujeme s inými technológiami alebo s inými informačnými systémami. Jedna veta to nebola, ale myslím si, že to všetko zodpovedalo, čo by sme chceli vedieť. A ešte by som sa ťa chcela opýtať, že podľa teba, čo je našou najväčšou konkurenčnou výhodou v zahraničí alebo na globálnom trhu? Takisto dobrá otázka. Samozrejme, že aj v zahraničí existujú také firmy ako Codis. Naša výhoda je to, že naozaj staviame na hodnotách, na ktorých bol Codis postavený, a to je slušnosť, férovosť a odbornosť. V každom prípade tých 30 rokov skúseností chceme preniesť a zúžitkovať aj pre zákazníkov v zahraničí, pretože Auto ID technológie sa skutočne ten najväčší rozmach tu začal byť až pred nejakými 20 rokmi. To znamená, že aj firmy, ktoré sú v zahraničí, sú na tom podobne ako my. A možno nemajú také skúsenosti, ako máme my. A tak skvelý tím, ako máme my. To je za mňa obdivuhodné, že firma, ktorá vznikla na Slovensku, v podstate keď vznikla, bola o 10 ľuďoch a zrazu po 30 rokoch expandujeme do zahraničia. Čo musí mať spoločnosť, ktorá expanduje takto do zahraničia, vnútorne vyriešené? Neboli sme o 10 ľuďoch na začiatku. Na začiatku sme boli o 3 ľuďoch. V každom prípade, čo firma musí mať, aby expandovala do zahraničia, musí mať jasnú víziu, kam chce ísť a čo chce dokázať. Musí tá firma, a to je moja úloha ako CEO, presvedčiť tých ľudí, že má to zmysel, dať im tú motiváciu, že nielen firma, ale aj oni sa budú rozvíjať tým, že budeme expandovať do zahraničia, že budeme získavať nové skúsenosti, objavíme nové trhy, nové technológie, možno nové riešenia, ktoré môžeme opäť priniesť na iné trhy alebo domov na Slovensko. To je niečo, čo je absolútne nutné. A okrem toho, samozrejme, treba mať veľmi jasne a dobre zadefinované procesy vo firme, aké sú. Kto sa stará o zahraničie, akým spôsobom o zahraničie, kto zostáva doma, kto sa stará o domácich zákazníkov. Super, že si spomenul práve tých ľudí, zamestnancov. Čo sa pre nich alebo pre nás všetkých mení interne a čo ostáva rovnaké po tejto zmene? Verím, že sa pre nich mení to, že môžu byť na svoju firmu, v ktorej pracujú ešte viacej hrdší, ako boli doteraz, pretože firma má jasnú víziu a jasnú stratégiu, kam chce ísť a čo chce dosiahnuť. A že vnútorne sú presvedčení, že oni, ktorí sú tou súčasťou, budú rásť spolu s firmou. A ako si aj hovoril, našimi hodnotami, ako sú férovosť, ľudskosť, vďaka týmto hodnotám práve si myslím, že Codis má za sebou stovky úspešných projektov a tisíce verných zákazníkov. Čo by si práve týmto zákazníkom odkázal?
čo odkazujem našim zákazníkom je, že Codis nezabúda na to, odkiaľ pochádza a sme hrdí na to, že sme zo Slovenska. Naše skúsenosti, náš know-how, našu profesionalitu budeme ďalej samozrejme šíriť v zahraničí a benefity alebo riešenia alebo technológie, ktoré nájdeme v zahraničí, sa budeme snažiť samozrejme aplikovať aj na slovenský trh. Čiže čisto pre slovenského zákazníka je to o tom, že dostane od nás ešte lepšiu podporu, ešte lepší servis a ešte krajšiu víziu, kde môžu aj oni s nami rásť.